Vyšiel nám s tmy. Ahoj. Ahoj. Ako bolo? Super. Hovoríš, že nešiel by si už nikdy viac, hej? Určite by som išiel. Aha. Trošku so vstupom času. Bolo to niečo pre mňa nové, celkom nové. Okay. Veľmi dobrá skúsenosť. A už viem, čo by som robil inak, keby som išiel znovu, akože teraz. Povedz. Asi by som sa menej priputával k tomu času. Aha. Ako beží, koľko asi môže byť hodín, ktorý deň som tu, či už som tu dosť dlho, alebo potom tie myšlienky tak viacej prúdili a nútili človeka rozmýšľať o tom, že už by bolo treba ísť von, alebo ešte nejdem von, lebo ešte jednoducho mi to odvádzalo pozornosť od toho, aby som len tak bol, lebo úplne asi vtedy to bolo najlepšie, keď som vedel sa od toho odpútať a len tak byť v prítomnosti. Ale tma je super, má svoje čaro. A povedz, on je o tej depresii, o tom šalatiku zo včera. No včera večer som mal takú krízičku, takú depku a len som tak ležal. No a prišiel Juraj, doniesol mi večeru a najlepšie šaláty, aké som kedy jedol, cítil, videl, odporúčam. Tak doniesol mi šalát a jak som otvoril tú dózu a zacítil tú vôňu, jak som to začal jesť, tak tá depresia ani neviem ako, ale bola preč. To minulé, hej? Úplne, hej. To je to čaro tej surovej stravy, no? To je krásne. Výborné. Ja nejakú dobu som bol úplný vegán, niečo cez 2 roky, teraz som viac menej vegetarián, ale nikdy som nejak tým šalátom nevedel prísť na chuť, furt to bolo pre mňa také ako trávu, keby som jedol s niečím, hej. Takže nebol som proti tomu, len som sa toho nevedel tak. Ale po tejto skúsenosti, po tých šalátoch tu, ja veľmi radikálne asi zmením svoj jedálniček, lebo toto bolo mega. Teším sa. Toľko chutí a vôni a aj cítil som sa lepšie. Stále som mal taký pocit z toho, že keď jem surovej zeleniny alebo ovocia veľa, že ma nadúva, alebo že mám nejaké šťavy alebo čo, ale som zistil, že to je blbosť. To musí byť niečím iným, lebo teraz som v podstate týždeň fungoval len na smoothie a na surovej strave a cítim sa výborne. Fajn. Čo ti dala tma najviac? A čo si také zistil, že z čoho sa najviac tešíš? Najviac, čo mi dala tma? Aké zistenie? Na čo si, čo také, že si povedal, že aha, toto robím zle a toto robím dobre, áno. A ako nemusíš? Nie, ja sa snažím, chcem ti úprimne odpovedať, tak sa snažím vlastne prísť na to, lebo ja si myslím, že dosť veľa vecí mi dala a dosť veľa vecí mi vzala. A to je tiež veľmi dôležité. A čo ti vzala? Zistil som, že veľakrát sa rozhodujem na základe, alebo ovplyvnený takými vnútornými strachmi, alebo takým strachom, alebo nepokojom. A myslím si, že sa mi podarilo celkom dohľadať aspoň približne pôvod týchto vecí. Čiže nejaký strach ti to vzalo vlastne, Nejaký strach mi to vzalo určite. Super. Ako nie je strach z tmy a tak, ale celkovo myslím také tie vnútorné procesy. A mne sa najviac páčilo, ak si sa bál pred tmou, že nevydržíš nefajčiť. Čo, bol to problém? Ten prvý deň bol. Aha. Ten prvý deň, no ako v podstate večer, keď som prišiel, tam som zaľahol, som zaspal, to bolo to, ale druhý deň to bol problém a vtedy som to možno ani nevnímal tak, že to, ale bol som dosť nervózny, chodil som tam hore-dole a to je asi ten taký základný impuls, keď je človek fajčiar a je zvyknutý na to, že keď dačo nie je v poriadku, tak si zapáli cigaretu. A tam som mal taký silný pocit, že ja proste vyjdem vonku pred tú chatu a musím si zafajčiť a mne to je jedno, že čo sa vlastne stane a nič by sa nestalo, ale nakoniec som sa nejak ukludnil. Ušúlal som si tú cigaretu, tam som si ju pripravil ku dverám a potom som si dal sprchu a tak som na to zabudol a tie ostatné dni to už potom bolo fajn. To už sem tam som na to akože tak myslel, ale už to vôbec nebolo také silné, že by ma to vedelo ovládať. A práve to bola ďalšia vec, ktorú som si asi uvedomil, že veľakrát nás v živote ovládajú aj takéto veci,
a snažil som sa pozorovať ten hlas, odkiaľ ide, ktorý mi hovorí, že mám si zapaliť tú cigaretu, alebo že mám toto urobiť tak. A veľakrát to je také úplne nejakým spôsobom, jak by som to... Je to vec, ktorú nechcem urobiť, ale niečo vnútri mi to, takéto nutkanie vytvorí, aby som to urobil. A veľakrát to je nelogické, jak aj fajčenie, že si človek povie, že je to blbosť, škodí to, smrdí to, nechcem to, ale za chvíľu si zapálim a aké to je fajn. Vieš, takže a je tam ten taký hlas, ktorý ťa k tomu... No a teraz si zapálil potom a nechutilo ti to. Nie. No, tak super. Neviem, ako dlho to vydržím, nechcem sa nejak... Tak dúfam, že na veky. Frajem ti to. Vieš, fajčiť, prestať vôbec nie je ťažké, mne sa to už aspoň 10 krát podarilo. Dobre, tak vraj, že budeš posielať ľudí do tmy? Určite odporúčam. Keď niekto potrebuje trošku byť sám, trošku si urovnať veci, trošku sa viacej spoznať možno, alebo to, čo sa v ňom deje, tak je toto jeden z najlepších spôsobov, aký ja zatiaľ poznám. Aha. Takže... Dobre, tak teším sa, že prídeš zas. No, maj sa krásne a nech sa ti darí v živote. Díky pekne. Ahoj. Tebe, ahoj.